This meeting is being recorded. Poprosím vás teda odsúhlasiť. A teda vás srdečne vítam na tomto webinári. Ja si toto ešte tu pripravím, aby sme to mali tak prezenčne. Takže je to môj prvý webinár, tak verím, že všetko pôjde hladko a teda, že to bude hladko prebiehať. Takže tento webinár som nazvala, že ako rozprávať s dieťaťom, aby spolupracovalo. Čo znamená, že sa venujem téme, ktorá je pomerne jednoduchá, ale aplikovať do praxe to môže byť niekedy veľmi zložité, pretože nám sa zdá ako rodičom, že teda rozprávame s tým dieťaťom milo, že ho prosíme niekoľkokrát a nakoniec teda aj takto dieťa len kričí a možno plače alebo nás bije, alebo to proste aj tak neurobí a vyzerá, že nás ignoruje. No, neviem, či ma všetci poznáte, preto som si prichystala aj takýto začiatok, aby som sa aj ja predstavila. Čiže som Diana, som lekárka, koučka a tiež mama 3 detí, na ktorých si teda tie všetky vlastne veci, ktoré tu dneska spomeniem, som si vyskúšala, aplikujem ich a musím povedať, že fungujú. A teda nie len ja, ale aj moje klientky, ktorých nebolo málo. Už je to cez 100 mamičiek, ktoré sa teda spoľahli na mňa a obrátili sa na mňa s tým, že potrebujú pomôcť. Veľakrát je to o tom, že riešime a skončíme vždy pri tej komunikácii s dieťaťom. Takže asi tak. No, vyštudovala som všeobecné lekárstvo, 2 roky som pracovala aj na klinike, ale počas materskej som vlastne podľahla čaru psychosomatiky, rešpektujúceho a kontaktného rodičovstva a úplne sa mi preskladali hodnoty, pretože mala som to úplne nejak inak kvôli tomu, že teda to detstvo ma ovplyvnilo, mala som nejaké tie staré vzorce, ktoré tým, že som si vlastne vďaka deťom veľakrát uvedomila, že čo vlastne nechcem a že prečo to robím automaticky a že to chcem teda zmeniť, chcem to inak, tak vlastne sa mi preskladali aj tie hodnoty. Tá moja top hodnota, ja som to už niekde aj spomínala, je rodina. A práve preto vlastne aj si myslím, že ma nadchla tá vlastne rešpektujúca výchova, že ako môžem pomôcť mojim deťom, pomôcť sebe a zároveň aj iným rodinám, aby to teda fungovalo, aby naozaj tie vzťahy boli harmonické. Proste ide to, len to chce zmenu. Čiže aj tu píšem, že začala som sa vzdelávať v tejto oblasti, rôzne knihy, už som ich fakt prečítala kopec, rôzne kurzy, stále sa hlásim na nejaké nové, veľa podcastov, rôzne prednášky, semináre a programy a proste vravím, všetko možné som už absolvovala a chystám sa absolvovať, aby som teda stále prinášala niečo nové, či do môjho života, alebo teda pre vás. Čiže aplikovala som to do života a čo som hlavne prišla na čo je, že je to o nás rodičoch a že vždy to začína vlastne od nás, že je dôležité sa pozrieť na seba a spoznať seba vlastne vďaka tým deťom a keď zmeníme seba, zmení sa vlastne všetko okolo nás a vlastne tým aj deti učíme, že ako môžu vlastne oni už od začiatku možno ísť inou cestou, ako sme boli naučení my. No a v podstate som si urobila tiež kurz pre koučov, čiže som certifikovaná koučka. Ja sa špecializujem tak pre rodičov, ale v podstate je to taký life coaching, čiže nech by ste mali akýkoľvek problém vlastne v vašom živote, vieme sa na to pozrieť hlbšie s tým, že ja vás vediem otázkami a vy si nachádzate odpovede v sebe. A tam vlastne nie je to o radení, pretože vy si viete nájsť vlastne tie odpovede na svoje otázky úplne hravo sami. Ešte by som pozrela, že či náhodou sa niekto nepridal. Počkajte chvíľočku, len si to prehodím, aby sme teda, ak náhodou niekto... Dobre, čiže nikto. Dobre, takže budem pokračovať len pre istotu, ak by náhodou, lebo neviem, či mi to tu vyskočí, alebo nie. No a dal som tu takúto otázku, že prečo by ťa malo zaujímať, ako rozprávaš so svojím dieťaťom?
No tak skúste si sami na to odpovedať, prečo by ťa malo zaujímať, ako rozprávať so svojím dieťaťom. Tak hlavne je to preto, že je dôležité, ako sa s dieťaťom rozprávame, pretože už práve tým, ako sa s ním rozprávame, mu dávame najavo, že či je to vyjadrenie rešpektu voči dieťaťu, alebo práve naopak ten autoritatívny prístup. Hej, keď vám to takto ukážem, že buď sme na jednej rovine, že je to ten rešpektujúci prístup, alebo ako autorita sme niekde hore a dieťa je niekde dole. A ono už aj z tohto hľadiska, keď sa napríklad na neho pozeráme zhora, namiesto toho, aby sme ho pozerali, že sa znižíme na jeho úroveň, napríklad kľakneme si, alebo teda čupneme, tak už len tým mu dávame najavo ten rešpekt. A práve to, ako komunikujeme, už len aj tou neverbálnou stránkou, v podstate má vplyv na náš vzťah s dieťaťom. A ono sa dá povedať, že celkovo na vzťahy, lebo podľa toho, ako vlastne akým tónom to povieme, ako to smerujeme, či to má nejakú výčitku, alebo práve naopak len chceme povedať, čo sa nám nepáči, alebo podobne, tak presne na tom veľmi záleží. A práve tým, ako sa snažíme komunikovať, tak môžeme vytvárať omnoho dôvernejší vzťah s tým dieťaťom a to dieťa sa cíti milované, cíti sa viac prijaté a že vám vlastne záleží na tom aj, čo si možno ono myslí a že je príjmané také, aké je, čo je podľa mňa veľmi dôležité. No, tu som dala tak v takých bodoch, že čo si treba vlastne všímať v tej komunikácii. Hej, skúste sa zamyslieť, keď budete najbližšie rozprávať s dieťaťom, lebo vlastne tam je dôležité vždy, keď chceme niečo zmeniť, si uvedomiť, ako to robíme a že to chceme zmeniť. No a potom mi prichádza vlastne to, ako to zmeníme. Čiže keď si všímame, tak ja som tu dala, že pozornosť dieťaťa, svoje pocity a spôsob mojej komunikácie, čiže vašej komunikácie. Čo sa týka tej pozornosti dieťaťa, treba si všímať, že či máme tú pozornosť dieťaťa, lebo my veľakrát ako rodičia, hej, ja neviem, mamičky v kuchyni varia a proste sama poznám, hej, nie, aby ste si nemysleli, že len vy, proste, že zakričím na dieťa cez pol bytu a dieťa nereaguje, hej, takže to je jasné, zakričím 10 krát možno, alebo 5 krát a stále nič. Čiže tam je dôležité si uvedomiť, že či tú pozornosť dieťaťa mám naozaj, čo znamená, že či som dieťaťu z očí v oči, či naozaj reaguje, že som vlastne ho oslovila, lebo veľakrát sa stane, že ste aj pri tom dieťati, možno mu už aj pozeráte z očí do očí, ale stále ako keby to dieťa bolo v tom svojom možno svete alebo na niečo ešte myslí a stále nemáte tú pozornosť dieťaťa, hoci sa to javí, že ju máte. Čiže pekne osloviť, chytiť to dieťa, počúvaš ma, chcem ti niečo povedať a tak ďalej. Čiže tú pozornosť dieťaťa naozaj si všímajte, skúste aj po tomto webinári vlastne sa zastaviť, že ako to funguje u vás, že či naozaj mám tú pozornosť dieťaťa, alebo len kričím niekde z polbytu, alebo cez polbytu. Potom, čo je ďalšie dôležité si všímať, sú naše pocity. Prečo? Lebo ak my sa necítime dobre, nie sme dosýtené, sme nervózne už aj bez toho, aby sme reagovali na dieťa, keď niečo chce, tak častokrát práve tým, že sme už podráždené, tak reagujeme úplne inak a nervózne už na dieťa, aj keď je to úplne nejaká banálna vec, ktorú by sme bežne za normálnych okolností, keď sme v pohode, možno vyspaté, najedené, v pohode, tak úplne inak reagovali. Určite sa vám to stalo, predpokladám, mne už teda veľakrát. Takže je dôležité počas dňa, to je jedno, či sa máte dobre, alebo možno máte taký horší deň, ale všímať si, aby ste si to vlastne zautomatizovali, že ako sa cítim. Hej, normálne počas dňa, ja neviem, možno ráno, keď stanete, potom možno okolo raňajok, hej, skúste si, keď si tak spomeniete, že ako sa teraz cítim. Ak sa cítim dobre, tak sa tak uvedomím, že že dneska mám aký pekný deň, alebo niečo také. A zase naopak, keď dneska sa nemám dobre. A teraz sa spýtam, že čo by som potrebovala, hej, to sú také tie dôležité otázky, čo by som chcela. Tak si teraz napríklad tak poviete, že možno len sadnúť a chvíľu proste nič nerobiť, alebo ja neviem, prečítať si stranu z knihy, alebo dať si kávu teplú. Proste čokoľvek, čo tam vy potrebujete, aby to vás nasytilo. A keď si to vedomíte, takže čo môžem preto urobiť?
hej. Čiže napríklad naozaj len ísť do tej akcie, hej. Skúste si to takto všímať a ono sa vám to fakt zautomatizuje, pokiaľ si to budete častejšie a častejšie sa pýtať samej seba a vlastne zistíte, že ak aj práve nemáte tie najlepšie pocity, môžete to zmeniť, hej, a vlastne tým pádom aj ako keby predchádzať tomu, že vyletíte na to dieťa, aj keď bude nejaká úplne banálna vec, ktorá by vás za bežných okolností teda nerozhodila. Nevravím, sú situácie, kedy ani to nefunguje, fakt už toho máme vyše hlavy, ja neviem, proste, že by na vás spadol už aj záchod, ako sa hovorí, že fakt zlý deň. Tak v tom prípade už len, ak by sme napríklad kričali na to dieťa a uvedomíme si, že pozerám, že niekto sa prihlásil, že si uvedomíme, že to nebolo akože z našej strany fér a fajn, že sme na neho nakričali. Vždy je dôležité sa vedieť ospravedlniť, povedať tomu dieťaťu, áno, urobila som chybu, nechcela som to tak, len už som bola veľmi podráždená, vieš, a nezvládla som to, na budúce to bude lepšie, budem sa snažiť o to, aby to bolo lepšie. A nebáť sa komunikovať s tými deťmi, aj keď sú to možno menšie deti, ja neviem, rok a pol, 2 roky. Tí deti nás vnímajú, veľakrát si sa aj mamičky pýtajú, že či to vôbec má zmysel. Áno, má to veľký zmysel, pretože tie deti to vnímajú, hoci to možno nevedia povedať, ale vnímajú už len na tej neverbálnej úrovni a takisto tú slovnú zásobu skôr pochytia, ako ju vedia vlastne dať verbálne zase oni smerom k nám. No na chvíľku to stopnem, idem pozrieť teda, že mrzí ma, že sa to nedá inak, neviem, ako sa to... Takže som pozrela, kto sa pridal. Preto nemám rada, keď sa to takto, lebo sa potom ruším aj ja. Aj vás to možno ruší. Dúfam, že zatiaľ je to všetko... ešte som chcela, že si to vrátim späť. No a vlastne, ak máte otázky, tak kľudne dajte do chatu, ak mi zvýši čas, tak by som sa k tomu aspoň trošku vrátila. No a ešte ďalšia vec, čo som chcela povedať, je spôsob mojej komunikácie. To znamená, že či komunikujem s dieťaťom v podstate zdravo alebo nezdravo. Nezdravo to sú rôzne typy komunikácie, ktoré vám poviem ešte v ďalšom slajde, aspoň niektoré z nich, lebo je ich strašne veľa, hej, akože sa dá o tom polemizovať a možno si poviete, že no dobré, ja budem pozerať každé jedno slovičko, ktoré poviem. Netreba. Mám pár pravidiel, ktoré som vlastne vyčítala, vyskúšala a fakt také tie základné pravidlá, keby ste sa naučili používať, tak vám garantujem, že sa veľa vecí zmení. Fakt, akože to, ako rozprávate k dieťaťu, že či je to vlastne nejaký príkaz, zákaz, a to budem hovoriť aj teda na nasledujúcej slajde, tak to si to už môžeme dať, príkaz alebo zákaz, alebo je to proste povedané takým spôsobom, že chcem s tým dieťaťom diskutovať, tak je to obrovský rozdiel. Ono, keď si to pozriete ako rozhovor medzi dvoma dospelákmi, tak je to úplne v podstate to isté. Ak chcete mať s dieťaťom rešpektujúci vzťah a rešpektujúcu komunikáciu, je dôležité s tým dieťaťom veľa rozprávať. Nie len, že povedala som a hotovo, pretože toto je ten autoritatívny spôsob výchovy, ktorý vlastne aj narúša ten dôverný vzťah s dieťaťom, aj vôbec to dieťa s vami spolupracovať nebude, jedine ak to bude nátlakové, manipulatívne a také manipulatívne strachom. Čiže to dieťa bude mať z vás strach, čiže tým pádom úplne nabúrate ten dôverný vzťah. Čiže ak touto cestou vy nechcete ísť, čo vám teda odporúčam, tak treba si predstaviť, že sa rozprávate s kamarátkou alebo s partnerom a nie s dieťaťom, pretože my máme zafixované z toho detstva, že proste to dieťa je niečo menej ako ten dospelý, ako som predtým spomínala, že proste ten prístup je ako keby náhľad na to dieťa zhora. No, čiže dáme si aj príklady, inak o mnoho viac tomuto venujem aj a podrobnejšie a hlbšie, ak vás to fakt zaujíma, aj v mojom novom kurze Tajomstvá úspešnej a efektívnej komunikácie s deťmi. A vlastne tam je presne aj toto, ten prístup, ako k tomu dieťaťu máme pristúpiť, aby teda malo pocit, že je nám rovnocenným partnerom a teda aj táto nezdravá komunikácia ako príkazy, zákazy
ono si povieme, že ja ho prosím aj 10-krát, veľakrát mi mamičky píšu, hej, alebo hovoria na konzultáciách, ale predstavte si, keď to prosím dáte preč, napríklad prosím obuj sa, prosím sadni si, prosím ľahni si, hej, to je také, čo ma napadli. Keď tam dáte preč to prosím, tak stále je to len príkaz a ten mozog dieťaťa to tak aj berie. On ten prosím, to slovičko ako keby vymazalo, hej. A vlastne tie deti od toho 1,5 až 2 rokov, tam je aj vplyv hormónov, okrem toho, že to je nezrelý mozog, ktorý teda tie deti majú. O tom zase hovorím v tom mojom prvom kurze, minikurze Rodičovstvo v kocke, kde tomu sa teda hlbšie venujem, prečo je to tak, ako sa vyvíja ten mozog, také tie základné informácie, ktoré fakt rodič potrebuje mať, aby vedel vlastne reagovať, že prečo vlastne to dieťa to tak má a že proste nás neignorujú, tí deti nerobia nám to na schvál, proste ten mozog tak funguje. Napríklad tie hormóny, a keď som zistila, že ako ovplyvňujú hormóny moje deti, že vlastne oni len chcú mať svet podľa seba. Tie hormóny im to proste tak prikazujú tomu mozgu. Tak to bolo pre mňa úžasné zistenie, pretože ja, ak im dám tieto príkazy alebo nejaké zákazy, tak ten mozog to proste vníma ako, že nie, ja to chcem mať podľa seba, čiže tade to cesta nevedie a tým pádom tá spolupráca tam nebude. Čiže namiesto príkazu, ja neviem, neskáč, hej, povieme radšej, že môžeš si sadnúť, alebo ja neviem, ak je to teda napríklad na gauči, alebo môžeme takým opisným spôsobom, že ja neviem, ak vám to vadí, vždy treba pravdivo rozprávať podľa toho, ako je situácia. Vadí mi, že už toľko skáčeš, potrebujem, aby sme už išli napríklad z ihriska, alebo ja neviem, tam už je to zase o dohodách, hej, že dohodnúť sa s tým dieťaťom, ale tak, že ja neviem, koľkokrát si skočí, ale vy s tým musíte byť oka, to dieťa s tým musí byť oka, nie že to bude jednostranná dohoda, že len ja si poviem, že dobre, poskáč si 5-krát a ideme, ale proste tam je tá diskusia dôležitá, pretože ak je to partnerský rešpektujúci vzťah, tak je to o dlhej debate. Na to sa pripravte, ak chcete fakt zdravo komunikovať a rešpektujúco, tam to nie je o tom, že si vymeníte 2 vety a skončili ste, ale je to o tom, že proste s tým dieťaťom rozprávate. A rozprávate veľa, pretože jemu sa môže páčiť a nemusí sa páčiť. Ak sa mu nepáči, dáte mu druhý návrh. Potom zrazu on vám dá nový návrh, že jemu sa to nepáči. A takýmto spôsobom sa vlastne s dieťaťom rozprávať. Ono my na to nie sme naučení, hej, a potom sa zdá okoliu a už potom ide taký tlak na nás, mamičky, že, alebo teda aj ockov, rodičov, že on je rozmaznaný, on ti skáče po hlave a že to si dáš a tak, hej, lebo tá stará generácia je ten autoritatívny prístup. Dať jedno po zadku, hej, ideálne to teda akože no go a skričať, vystrašiť to dieťa a manipulovať strachom. No, predpokladám, že toto nechcete, hej, čiže namiesto tých príkazov a zákazov, hej, vo forme neskáč alebo ja neviem, nenapadá ma teraz nekrič, hej, tak môžete hovoriť tichšie, alebo nebehaj, hej, tak poviete, poď pomalšie, alebo mohol by si ísť pomalšie. Takže takýmto štýlom sa to dá nahradiť. A verte, že ten mozog to vníma úplne inak, keď dáte možnosť tomu dieťaťu, hej, mohla by si, a už to dieťa zbystrí a rozmýšľa. Ak sa mu to nepáči, dávam návrh. A potom je na vás, že ako to potrebujete a treba rozprávať, že ako to potrebujete. Aj o tomto vlastne viac pojednávam aj s viacerými príkladmi a presnými možnosťami, ako to môžete teda formulovať do týchto vied a približne, že čo môžete robiť, ako si to môžete nacvičiť a podobne. Dala som to aj také, že zosmiešňovanie, čo znamená, že veľakrát my dospelí máme radi také, že srandy, robíme si srandy z detí, ale pre ne to vie byť veľmi nepríjemné a tie deti sa môžu aj v nejakých veciach seknúť, hej. Že napríklad, neviem, nejak si urobíte z neho srandu, že teraz ma nenapadá, hej, že proste nejakým spôsobom to je pre to dieťa také nesmiešné a pre vás áno, hej. No a neuznanie pocitov dieťaťa, napríklad keď spadne, hej, a zvyknú to tí naši rodičia, hej, tí starí rodičia vlastne našich detí, že a nevadí, nič sa nestalo, veď si už veľký chlapec, veď si už veľké dievča, neplač, hej, takýmto štýlom toto nie je dobré, pretože tí deti sa potrebujú naučiť, že je to v poriadku, že aj my sa tak veľakrát cítime, aj my sme to zažili, môžete im povedať príbeh, deti milujú príbehy,
povedať im o tom, ako ste to zažili vy, ako ste sa cítili, že asi ťa to bolí však, si sa udrel, no, alebo ja neviem, že vidím, že si smutný, vidím, že si nahnevaný, alebo vidím, že si sa udrel, hej. A takýmto spôsobom vlastne komunikovať tomu dieťaťu, že uznávate jeho pocity, ktoré má, hoci sa vám to zdá, že to bola úplná banalita, a teda pre vás je to už teraz úplne, že maličkosť, ale pre to dieťa je to v tom momente úplne najhoršia vec na svete. Dala som to aj také, že výroky stále, vždy a nikdy. Ja si sama uvedomujem, že ešte veľakrát to používam, že stále robíš zlé, a keď som nahnevaná hlavne, hej, tie staré programy mi idú. Vždy rozleješ, nikdy neupraceš, hej, aj v takomto duchu. A jediné, čo vám odporúčam v tomto zmysle, lebo tie deti sa potom cítia, že fakt sú úplne na nič, úplne zlé, my ich nemáme radi a podobné hlášky. Naozaj tie deti si to myslia, dokonca aj staršie deti, ja mám 10-ročnú a tá mi veľakrát povie, že mami, ty ma už nemáš rada? A pritom ju vediem úplne takým spôsobom, že ma to ešte stále zaskočí, že proste prečo si to myslí, lebo stále sa ju snažím utvrdzovať, a nie len ju, aj teda jej sestry, aj vám to odporúčam, že ľúbim ťa, aj keď sa hnevám, ľúbim ťa, aj keď spravíš niečo zlé a neboj sa prísť za mnou, ja ti rada s tým pomôžem, hej. Takže treba naozaj tie deti utvrdzovať v každom veku, že ich ľúbite, takže preto odporúčam to stále vždy a nikdy si dávať pozor, nepoužívať to. Porovnávanie tiež také dosť bežné a časté. Porovnávať dieťa s kýmkoľvek iným, súrodencom vôbec neodporúčam, kamarátov tiež nie, ale akože chcem to podotknúť v tom, z toho hľadiska, že to dieťa nebude mať rado alebo prestane mať rado toho človeka, s ktorým ho porovnávate. To je jedna vec. A druhá vec, bude si myslieť, že teda musí vám dokazovať, že je hodná lásky, pretože ho porovnávate, že nedokáže ako nikto druhý. Čiže tam určite neodporúčam proste nejaké porovnávanie, lebo je to fakt pre to dieťa také nepríjemné, má pocit, že nie je prijaté, že nie je milované také, aké je, a to potom robí takú paseku. Čiže to sú také tie najčastejšie, by som povedala, s ktorými sa stretávam, nezdravé komunikácie. Tu som dala ešte takú veľkú otázku na celý slajd, že čo s tým, keď prídu emócie a dieťa pláče, kričí, hádže vecami alebo bije vás, prípadne niekoho iného, ostatných, ako niektoré deti alebo svojho súrodenca. Pretože veľakrát sa stane, že keď nie je niečo tak, ako to dieťa chce, alebo keď použijete nejakú nesprávnu formuláciu, to nazvime, hej, nesprávnu komunikáciu, že ste ako keby ten panovačný a kričíte na neho, alebo respektíve mu stačí, že mu prikazujete veci a jemu sa to nepáči, tak väčšinou príde tá emócia a tá emócia je väčšinou hnev, až frustrácia, niekedy teda tá agresia. A dieťa práve tým, že pláče, kričí, alebo sa hádže vecami, alebo sa hádže o zem, to tiež býva časté, tak vlastne tým, že tá energia počas tej emócie prechádza celým telom, to dieťa to týmto spôsobom dáva von. Hej. Čiže tam je dôležité byť pre to dieťa, byť tam, zabezpečiť mu bezpečné prostredie, aby si neublížilo, povedať mu, že som tu pre teba, môžete ho objať, ale nie každé dieťa to má rado, len mu povedzte, som tu pre teba, ak niečo potrebuješ, len mi to povedz. Vypína sa logická časť mozgu, čiže preto neodporúčam vysvetľovať dieťaťu a moralizovať a podobné veci, to si nechajte na neskôr. Ale hlavne buďte tam pre to dieťa, buďte mu oporou, povedzte mu, že čokoľvek bude potrebovať, len nech vám to povie. A jediné, čo potrebuje, aby ste boli radšej ticho, ako rozprávali. To ticho akože je nad zlato v tom momente. Takže je dôležité, aby ste tam boli a počkali, kým tá emócia odoznie, lebo ona fakt potrebuje odoznieť. Ak potrebujete, aby to bolo inak, ako to momentálne je v tej emócii, existujú určité alternatívy, ktoré si môžete prispôsobiť svojmu dieťaťu alebo vašej rodine, a o tom tiež viac rozprávam vlastne aj v bonusovom videu v tomto mojom novom kurze o komunikácii.
A je to vyše 8-minútové videjko, ktoré sa fakt venuje len čisto tomu, keď prídu emócie, že dieťa, ja som to dala, že keď bije vlastne mamu alebo teda niekoho, ale vlastne zahrňam tam aj to, že keď kričí, hádže vecami, že čo vlastne môžete spraviť inak, aby ste mu pomohli a aby tú emóciu mohol zvládnuť s pomocou vás. Samozrejme je dôležité, aby vy ste boli v pohode, aby vy ste ovládli svoje emócie, lebo ak vy nezvládnete svoje emócie a k tomu ešte teda tí dieťaťa, tak tam je úplný chaos a už len jeden nervóznejší ako druhý, krik, pláč, takže na oboch stranách. Tam je dôležité vedieť aj ovládať a naučiť sa ovládať svoje emócie. Nie vždy to ide, ale väčšinou sa to dá. Chceš sa aj ty naučiť pravidlá, vďaka ktorým bude tvoje dieťa ochotnejšie spolupracovať, ty nebudeš mať už také nervy a bude u vás väčšia pohoda? Skúste si zodpovedať túto otázku. A ako som spomínala, tie pravidlá už na začiatku, že existujú nejaké pravidlá, ktoré fakt stačí maličko, že zmeníte a aplikujete do svojho života a vedia sa diať zázraky, tak ako som už aj na Instagrame, asi ste videli raz v mojich storkách, keď jedna z vás, jedna mamička proste nevedela, čo s dieťaťom, ako mu to komunikovať. Potom si na to spomenula, čo som jej poradila a fakt zmenila asi len jednu vetu. Vraví, že to bolo úplne ako zázrak. A ja to vravím stále, že fakt to tak je, lebo som si to zažila sama a viem, že to vie robiť fakt zázraky. Riešením na tú predchádzajúcu otázku je práve môj kurz Tajomstvo úspešnej efektívnej komunikácie s deťmi, ktorý som pre vás pripravila práve preto, že tie otázky sa stále opakujú, že prečo mi dieťa robí toto a toto, začneme proste s niečím úplne, že moje dieťa ma nepočúva, len kričí, hodí sa o zem, môžem mu hovoriť čokoľvek, už som vyskúšala čokoľvek a proste to stále nefunguje, alebo proste kričí a nevieme si s ním už rady, už sme zúfali a podobne. A presne o tom to je, že ak sa naučíme tých pár pravidiel, tak verím, že proste sa dokážete vlastne zmeniť to také tie nervy a stresy u vás doma na úplnú pohodu. A nevravím, nevymizne to úplne celé, ani u nás doma to nie je vždy proste rúžové, ale garantujem, že bude toho o mnoho menej tých takých vypätých situácií pre vás aj pre vaše dieťa a bude o mnoho ochotnejšie spolupracovať. Naučite sa vlastne, ako používať javírok, čo ten javírok je, otvorené otázky a pozitívnu komunikáciu. To je ten základ, ktorý fakt veľmi potrebujete vedieť, aby ste vedeli komunikovať v akomkoľvek vzťahu, nielen vo vzťahu s dieťaťom. Ďalej som tam zahrnula aj, že kde sú vaše hranice, či ich vôbec poznáte, ako ich komunikovať okoliu, ako ich komunikovať dieťaťu a že vlastne aké tie hranice sú u toho dieťaťa, aby vedelo, že tie hranice treba mať, lebo ak je tam aj rešpektujúci a partnerský vzťah, tie hranice sú ozaj potrebné. Ďalej, že ako vytvoriť a posilniť dôverný vzťah s dieťaťom, to je podľa mňa tiež veľmi dôležité v rámci vzťahov, v rámci komunikácie, pretože ak vy viete, že chcete budovať dôverný vzťah, tak potrebujete s tým dieťaťom aj byť. Čo všetko môžete preto urobiť a čo je dôležité, aby sa to dieťa cítilo zamilované, prijaté, videné a proste milované, tak fakt potrebujete robiť niektoré veci možno inak, ako doteraz robíte. A prečo asi prídu emócie u dieťaťa a ako mu s nimi pomôcť. To, čo som už dneska spomínala, tak trošku hlbšie idem v tom bonusovom videu. Viac možností tam máte, viac o tom povedané, že čo ešte môžete spraviť preto, aby ste to zvládli aj vy, aj dieťa. No a že kde sa môžete prihlásiť, ak máte teda záujem ešte teraz, je za zvýhodnenú cenu 119 €, potom bude stať už 159 €, začíname 3. novembra, už tento piatok. Takže môžete sa prihlásiť na mojej stránke rodinalekárka.sk online kurzy, alebo priamo cez link, ktorý vám pošlem v maili, keď vám zašlem aj záznam z tohto webinára. Takže môžete sa priamo aj cez ten link prihlásiť. Už tam je pár mamičiek. Ide o to, že je to vlastne kurz, ktorý prebieha 5 týždňov vo facebookovej skupine, kde budete mať moju podporu ostatných rodičov a chcela som, aby to bolo také interaktívnejšie, tak som to spravila tak, že každý týždeň budete mať jedno videjko, cca 10-minútové, plné informácií aj s úlohami, ktoré viete spraviť ten týždeň
Ako vy si môžete kedykoľvek ho pozrieť, to video, to tam bude stále. S tým, že keď si ho pozriete, viete si aplikovať rovno tie úlohy do života a tým vlastne už meniť tú komunikáciu priamo. Prípadne to môžete vlastne zdieľať aj s tými ostatnými mamičkami, že ako sa im darí, ako sa darí vám, ak niečo potrebujete poradiť, som tam ja. Čiže je to také interaktívnejšie s tým, že to budú 4 týždne takýchto videok plus to bonusové. 5. týždeň chcem robiť takto online Zoom, ale s tým, že budem odpovedať na vaše otázky, čiže nebudeme takto prezentáciu, ale budete sa pýtať vy priamo vaše situácie, môžeme prebrať, čo by som zmenila, ako sa môžem na to ja inak pozrieť, aby ste vy sa vedeli na to inak pozrieť. No a tam tiež bude záznam, ktorý nechám ten 5. týždeň v tej skupine a potom ešte po tom 5. týždni budete mať ďalších 30 dní. Dala som len 30 dní, aby ste fakt išli do akcie, že aby ste mali možnosť sa vrátiť k tomu, čo ste buď nestihli, alebo to, čo ešte raz si chcete pozrieť a aplikovať to fakt do toho svojho života, takže preto som to takto koncipovala, tak verím, že to bude viac také interaktívnejšie pre vás a viac to aplikujete do toho svojho života, ako keď vám to len pošlem a vy si to pozrite. Lebo keď máte informácie, to neznamená, že ja vám dám informácie a vy to budete vedieť. Vy keď máte informácie, vy ich musíte aj aplikovať. A vlastne tá zmena prichádza až vtedy, keď vy urobíte ten krok, keď vy budete aplikovať tie kroky a aplikovať tie informácie, ktoré ste dostali. A prichystala som si pre vás aj darček, keďže ste tu so mnou, alebo tí, čo pozeráte zo záznamu, tak už len tým, že ste sa teda prihlásili na tento môj webinár, za čo vám veľmi pekne ďakujem, pretože som rada, je to vlastne môj prvý webinár a ja som si ho osobne užila. Verím, že aj vy. A mám tu pre vás darček, že ak si teda objednáte tento môj kurz a teda vstúpite do neho do polnoci 2.11., čo je štvrtok, tak vám ponúkam ako darček 30 minút hlasoviek zdarma k tomuto kurzu. Nedávala som to nikde inde, proste máte to len vy ako naozaj darček za to, že ste tu boli so mnou a že ste sa prihlásili na tento webinár, takže môžete využiť túto ponuku. Ostatní to mať teda nebudú, len vy, čo ste sa prihlásili. Čiže ešte raz do polnoci 2.11. do štvrtka polnoci. Len potrebujem, aby ste mi v objednávke zadali do poznámky hlasovky, aby som vedela, že teda ste z kurzu a že si uplatňujete tento darček. A to sa potom dohodneme, to môžete kedykoľvek tie hlasovky čerpať. Tie hlasovky sú super v tom, že to je vlastne ako keby pol hodina konzultácie so mnou, pričom vy si môžete nahrať hlasovky kedykoľvek potrebujete, napríklad keď akurát riešite nejakú aktuálnu situáciu, s ktorou si neviete poradiť, nahráte mi hlasovku, ja vám v momente, ako budem fakt môcť, tak vám to hneď odpíšem, môj pohľad, ako by som to možno riešila inak, čo môžete inak spraviť, alebo či ste to možno dobre spravili, respektíve či by som aj ja takto postupovala, alebo čo by som zmenila. Čiže myslím si, že ako taký dobrý pomocník, ako kamarátka na telefóne. Takže pouvažujte. No a väčšina ma asi poznáte z Instagramu, ale keď by ste chceli, teda môžete ma nájsť aj na Facebooku ako Diana Porubčanová, na LinkedIne som začala fungovať ako Diana Porubčanová. Mám už aj webovú stránku, ako som už spomínala, rodinalekárka.sk, kde si viete tento kurz a nie len kurz, aj moje ostatné služby vlastne zakúpiť. A ak máte nejaké otázky, tak mi môžete písať na info@rodinalekárka.sk. Ďakujem za pozornosť a verím, že vlastne takto, ako my sa tu cítime s deťmi, to je moja rodinka, teda moje deti a ja, takže verím, že nejak takto podobne sa budete cítiť aj vy, keď aplikujete do života tých pár pravidel, ktoré vám ja teda poviem a v rámci toho kurzu by ste aj aplikovali. No a teraz by som teda stopla zdieľanie. Nevidím žiadne otázky, ale nechávam priestor. Vidím, že ste tu 4 žienky. Ak máte nejakú otázku k tomu, kľudne môžete sa aj unmutenúť, dať si teda mikrofón, zapnúť. Ideálne aj kameru, budem rada, keď vás uvidím, ale teda ak vám je to nepríjemné, nemusíte a môžete sa spýtať. Miška, chcete sa niečo spýtať? Lebo ste sa teda unmutli. Áno? Či nie?
Či to bolo nechtiac? Asi nechtiac. Alebo ja neviem, ak chcete niekto, môžete mi napísať. Katka, chcete sa niečo spýtať? No, tak si môžete kľudne zapnúť mikrofón. Páči Áno, sa? tak možno ja by som sa chcela spýtať, ako komunikovať s dcerou, keď potrebujem, aby sa obliekla. No, Lebo ono ona je proste všetko možné robí, uteká, začne skakať po posteli, začne sa smiať a proste ja už nevládzem s ňou niekedy. koľko má rokov? V júli mala 2 roky, tak 2,5 necelých. 2,5 roka, dobre. Otázka je, že či jej to komunikujete dopredu. Ako kedy? A keď jej to komunikujete, aj tak stále robí toto isté? Alebo ste si všimli zmenu nejakú? Viete, že teraz asi posledný týždeň, 2 je to takto a už nevládzem s ňou. Lebo je dôležité dopredu informovať deti, hlavne ak niečo robia, pretože oni sú zabratí v tom, čo robia, väčšinou v nejakej hre a oni to potrebujú dokončiť. Obzvlášť sú situácie náročné, keď vy ste v časovom strese a potrebujete odísť. To je úplne najhoršie. Preto odporúčam si nájsť čas, ktorý je ideálny pre vás. To znamená, ak potrebujem odísť o pol, tak už pol hodinu predtým hovorím dcére, potrebujem odísť, nemusíte jej hovoriť čas, vy viete, kedy potrebujete, ale jej dáte ten čas. Potrebujem odísť, potrebujem, aby si sa obliekla, ale môžeš ešte dokončiť túto hru. Napríklad, ak Tak vám to to aj vyhovuje. robíme, keď sa ponáhľam, napríklad keď chodím do škôlky s ňou, tak takto sa snažím aj robiť, hej, že ale potom začne byť nervózna, že ona chce ešte ďalšiu pesničku si vypočuť a ďalšiu pesničku a proste jej poviem, že Agatka, ešte túto pesničku už skončíme naozaj, už potrebujem, aby si sa obliekla, lebo potrebujem ísť na autobus. Ráno, je to keď to stres. takto máte, tak vy si musíte dohodnúť dopredu, že koľko pesničiek a odrátať to s ňou. Čiže dôležité je sa dohodnúť napríklad večer. Agatka, ráno budeš mať pesničky, je to v poriadku. Môžeš si ich pozrieť, ja viem, že to je pre teba dôležité. A koľko pesničiek by si chcela? Hej? Normálne sa aj takto spýtajte. Uvidíte, ona určite povie možno 10 alebo 5 alebo proste veľa, hej? Tak vy Poviem mi, že povedzte, veľa. No, tak vy povedzte, že ale ja potrebujem, aby sme to stihli a nechcem sa naháňať, lebo budem kričať a už budem potom z toho nervózna. Normálne takto jej to rozprávajte. To dieťa to potrebuje vedieť, lebo veľa vecí my si myslíme, že tie deti to rozumejú, čo jednak ich čaká, jednak čo od nich chceme a jednak si myslíme, že automaticky budú reagovať ako my dospelí. A pritom takéto malé deti nemajú šajnu o miliónoch vecí, ktoré pre nás sú už automatické. To znamená, že vy musíte všetko vysvetľovať. Čiže napríklad môžeš si pozrieť 3 rozprávky, že čo ja neviem, čo pozeráva, hej, ale proste, aby ste si to prispôsobili sebe, že ja neviem, pozrieš tu, kde krtko maluje, kde krtko tancuje, kde krtko niečo, hej. Proste, aby by si tam chápala, že 3. Ak vám toto nebude napríklad fungovať a viete, že tie 3 rozprávky sú napríklad na 15 minút, tak povedzte, vieš, ja mám taký nápad. Mám taký budík na mobile a dáte tam tých 15 minút. Keď zazvoní, pôjdeme, súhlasíš? A dôležité je, aby ona naozaj, že wow, mami, super, keď zazvoní, ideme, alebo mami, vieš čo, ale ja nechcem, lebo mi sa to zdá málo, alebo niečo. Proste, aby to nebola jednostranná dohoda, alebo vám to nebude fungovať. Čiže tam je dôležité, aby to dieťa bolo vlastne s tým OK. Čiže či tie 3 naozaj môžu byť. Alebo poviete, že nie, že ona chce veľa, no ale tak môžeme, tak dobre, nedáme 3, ale dáme 4 napríklad. To je viac. Hej? Alebo niečo také, aby ona videla, že vy ešte môžete povoliť, ale samozrejme vy v rámci toho času, čo máte. To je vždy tak, ako že musíte si to prispôsobovať, hej. Ale nebať sa toho komunikovať s tým dieťaťom, ideálne nie ráno, pretože ráno ste už v časovom tlaku, hej. Takže tam už môže nastávať krík, pláč jedno s druhým. Radšej večer, napríklad pred spaním, tie deti sa najlepšie otvárajú, najlepšie komunikujú, dá sa to takto, alebo normálne pri večeri napríklad, alebo proste keď to dieťa je ešte v pohode, vníma vás a vie sa s vami dohodnúť. Ideálne to je takto. Lebo potom, keď vy začnete, že už sa treba ísť obliekať, stopnete jej to, ona je nervózna, alebo ona to chcela pozerať a už idú, hej. Nie je to tak, ako to chce, to, čo som hovorila s tými príkazmi a automaticky jej poviete, vypínam, ideš, oblíkaš, odchádzame. Ani prosím ťa nepomáha, ako som spomínala, hej. Tam proste musí byť, potrebujem, aby si išla, mohla by si sa obliecť, dohodli sme sa takto a takto včera, pamätáš? Ak na budúce budeš chcieť zmrzenú a my sa dohodneme, že áno, ja by som ti povedala, že nepôjdem. Páčilo by sa ti to? Napríklad, hej, niečo, čo má rada, aby ste to vedeli proste ako keby tomu dieťaťu vysvetliť, lebo ono nie všetko chápu. A ešte 2-ročné, 2,5-ročné, to je strašne malinko. Hej, veľa vecí nevie, čo ako fungujú na tomto svete, čiže treba len veľa rozprávať. Toto sú také, že to sa dá naplánovať, ale keď je napríklad, že cez deň a chcem ísť von, tak proste nám treba pol hodinu, kým sa odtiaľto vymotáme.
A čo je na tom zle? V čom je problém? Tak aj cez ten obyčajný deň potrebujem trošku stíhať. Že mne sa zdá, že strašne dlho to trvá všetko. Lebo skáče po No a posteli, meje sa, čak vás chce uteká. naučiť, že pardon. Ja len som chcela, že čak vás chce naučiť, že čas je len relatívny a je to o nás. Kde vy seba naháňate a nedovolíte sebe, aby ste mali chvíľku čas? Hej, to je taký ten koučovací systém, že proste skúsiť sa pozrieť na to sama seba, hej, kde ja si nedovolujem to, čo si dovoluje ona. Potom nás to rozčuluje, pretože ja už chcem veľa stíhať, lebo malo by sa, hej, musím domácnosť navariť, poprať, ja neviem, milión vecí, lebo naše prababičky stíhali neviem čo, hej. Proste nie, toto je stará proste dogma, mýtus, všetko, poďme to búrať, proste nie. My sme ženy, my sme ľudia, my sme proste mami, ktoré potrebujú byť tu pre svoje deti a potrebujú mať aj ten, ja neviem, kľud, potrebujú si oddychnúť a nemusíme mať proste všetko navarené každý deň, upratané a tak ďalej a tak ďalej. Čiže skúste sa na to pozrieť, čo vás chce tá dcera naučiť. Ak vám Ďakujem. môžem poradiť, prosím. Toto im pomohlo, no. To Tak som musím rada. naučiť. Prestať sa trošku náhliť, no. Áno, a mňa to tiež učí moja dcera, priznám sa. A veľkej trpezlivosti ma naučila tým, ako vážne. Ak chcete meniť seba a chcete, aby to vlastne aj vám prinieslo liečenie, lebo vážne tie deti, aj partneri, nám vždy ukazujú to, čo potrebujeme my v sebe poriešiť, verte mi. Akože ja toľko vecí, čo som si už vďaka tomu akože fakt vyliečila a úplne zmenila, že vlastne ja som úplne iná, ako hej, som bola pred pár rokmi. A je to tak, lebo práve hľadám to, kým naozaj som. Čiže máte možnosť. Ďakujem. Prosím. Ešte niekto, neviem, nejakú otázku máte, alebo to ukončíme? Tak asi vypnem teda nahrávanie. Dobre.